Viacerí ste písali, že toto sú tie najviac VIP sedačky v celom autobuse. Tak mi dovolte predstaviť vám tie najprominentnejšie sedačky v celom autobuse. A sú to presne tieto 4 sedačky. A v čom sú také prominentné? Obyčajné sedačky by ste povedali. No je to toto tlačítko. Majú vlastné tlačítko s vlastným označením a dokonca majú aj vlastné dvere na nastupovanie s vlastným označením. Ak by chcel niekto oponovať, že toto znamená nastupovanie s kočíkom, tak vás vyvediem z omylu. Mamičky s kočíkmi najradšej vystupujú inkognito a toto je pre prominentov. A dokonca aj vodičovi sa zobrazí, že pozor, vystupuje prominent. Keby sme tu zase opäť v komentároch mali nejakých neveriacich Tomášov, poprípade neveriacich Samuelov, tak si to skúste odsledovať sami a dajte potom do komentára vedieť, koľko prominentov ste narátali, že vystupovalo.